Milé deti, Peťo vám zahrá stúpanie tónov po rebríku na rôznych hudobných nástrojoch. Počúvajte. Milí mladí priatelia, zahráme si teraz na zobcovej flaute tóny, ako idú podľa nášho rebríka od tónu najnižšieho C až pokiaľ nám umožňuje rozsah. No a teraz si vyskúšame to isté na akustickej gitare. Akustická gitara má najnižšiu strunu E, takže sme trošku pod rebríkom. Ide od Ečka. E, F, G, A, C. A tu prichádzame na naše prvé C, takže odtiaľ to začíname. Oktáva C. Druhá oktáva C. Tretia oktáva C. Toto nám dáva vlastne asi 3,5 oktávy. Nepriblížime sa ku klavíru, ktorý má niekedy až 6 oktáv, možno že aj viac, ale dá sa na tom zahrať naozaj dosť veľa. A teraz tu máme takýto pekný malý nástrojček aj s plátkom a s náhubkom, podobným ako na saxofóne alebo na klarinete. A s týmto si vieme zahrať peknú jednu oktávu od C po C. Takže, klarinál.